Vyjebané výmerami, tu mojimi chlapcami. Teraz to na veci vyjebanými, ovysvetnými košarami. Mám ťa v piči aj s tvojou mafiou. Teraz si zajebem more ten kľudný flow, ktorou ide more mojou ulicou, aby si pochopil aj svojou tubou palicou. Mám piči tvoj šutovku aj tvoju vyjebanú more metrovku, ktorú máš v šatni, vyjebaný kokot more. Teraz si mozog zamkne, aby si pochopil to, čo som vytvořil. A teraz more toto, čo som ja zhodnotil. Ten tvoj rap je úplne na počítač, kladoš ten díky na mňa nenacvičuj. Lebo ja som bola vyjebaná, teraz more kuna odchovaná, slovo mi nedopovaná. Vyjebaná tá poveda, ktorá ti na múlo zjebe ako vyjebaná ruská raketa. Teraz idem stále pred, hodneš jak si ten vyjebaný slavnostný vec. Aby si pochopil, že ja chytnem jak v jare vyjebaný kvet, ty šutko je. Ja som ten milom, čo dotrhá ťa ako žralom, tak chytá reču krivo, lebo zajebem ti takú 4 kg na hlavy hodne, čo sa dojebeš, tak to poviem. A chytaj tie slova, čo jebú ťa do hlavy, chytaj ich do vetu a rob si starý. A počúvaj ich ďalej, ako si pepské nule, zabotaj mi nemá problém, zanebávať mamule. A zanebávam, ale tak kalašníkom, za debilky, debilov, čo stoja a nevielnikom, a nikdy v živote nerepoval. Tvoj brat je dobrý, ty sa môžeš schovať, a bol do piče, a už viac to neskúšaj. Je tvoje rodiče, ale si neskúšaj. Počúvaj ma tegeš, ty vôbec nemáš na to. Počúvaj ma tegeš, ja som tvojim bratom. Počúvaj ma tegeš, ale ja som týmto psychopatom, že ja som pán, ja nosím zlatom. A ja som jebnutý, odporne na hlavu. A ja som jebnutý, za jebem dostavu. A som potrebem psychočeku, jak ľudka vyjde rýchlo a nechápem to a nestanem ticho. Lebo tak jak zajbem, jak Boreta, nezajbe nikto. Som ťa zjedol, je téma. Som ťa zjedol. Starý pustá výbušky. Si ma zjedol. Hej, som ťa zjedol. Som ťa teraz tu more, chlapče iba zjedol. Aby si vyjebaný rap tu podviedol, tak jak svoju vyjebanú tyraňu. Teraz zajebem na teba aj na ňu, lebo vyjebaný rap je od srdca. Takú do piči, keď ho robíš od chrbta. Mám piči, tvoju vyjebanú hlavu, teraz tu napreč vám sa do tohto stavu. Aby som mal vyhraté kolo, toto je pre teba moje úvodné slovo. Aby si pochopil, zajebem aj pohotovo, teraz tu napočúvaj to výrazné slovo. Takže idem sám, hej, aby si pochopil tvoju hlavu rozcikám. Hej, aj keď máš tu na malé, aby si pochopil, že som v psychiatrickom stave. Keď mi to nešlo, ale teraz už mi vyjebané jablčko vyšlo. Keď jednu so mnou prešiel, tak teda ruku hore, hore, čo je, hore, čo je. Keď jednu so mnou prešiel, čo stojíte hore, hore, čo je, hore, čo je. Ty rozprávaš o piraní more, som ju zjedol, teraz tvrdo na zem more, ty si kámo nebol. Počúvaj ma Keňo, ja zajebem ti hen tak, že si to zjedol a pozeráš jak Tupac. More s tým tučným bubkom, to teraz koho zjedol, mám pocit, že som dobol, ja ty tam strany jebol. A nechytaj ma za slova, posím vyjebaný šobrák, nechytaj ma za košelu, poďa kopnem do hlavy, ty sobrák. Neskúšaj to znova, poďa zjem na večeru, na raňajky, tak ti to poviem. A dám si ťa s cestnákom, dám si ťa s cibulou, celého ťa zjem aj s tvojou gebulou. A nosoček si naporcuje pekne na tanieri, pekne na tanieri, tak to vravia kavalieri. A žereme my takých tučných chlapcov a tie tučné pupky, more tie tučné pupky a režeme pitky a režeme typkov, režeme ich stále, jak nereže nikto. Počúvaj ma kokot, nie som ten som bežka, zatiaľ čo ja bežka, ty si doma leškáš tým pupkom, vypasaný bežím ja zleska, nechytaj stres a nechytaj dnes ja. Zajebem tak, že budeš toho strese, sa nese na bežkaj, chod trošku zhudnúť tekila, nepí tekila, na nebila, bude vyzeráš dosť
hovorím doska, hovorím stop. Taký bežka robí len ako smiešný, prestaň bežkať a radšej ju nehneď. A lehni na zem a pestuj ten pupok, lesni si na zem a pustí ten pupok. A ti ho hovorí, že bolo je moc krásne, a keď beží, tak jak zhodí, že slí, že idem ďalej. A rozbíjať guby, rozbíjať ďalej, rozbíjaj bežka, rozbíjaj beží viac. Rozbíjaj nech môžem ja dať, a nemôžem dať lepšie, nemôžem dať 300, nech na to drága, ty si bežka, ja ty si 300, jak vieš, ak zajebem ja. Ja nepijem na lesba a more, zajebem ti taký freestyle, jak bežka, jak ples. Ty chytáš stres, pozeráš, chytáš, vyjebaný desel a nevieš, kde seš, ty koko, tak bež. Nech ťa teraz trafí trafný klas, ty has. Teraz more zasni ten vyjebaný tu hlas. A radšej si tu kamarada zapni ten pas, lebo začína môj vyjebaný hlas, ktorým jazykom prepletám. Ale mám to v piči, nech odpovedám jak ty geniám. Mám to v piči, repová téma je tu taká. Nechoď vonku, radšej si postaviť snehuliaka. Včera bol mi klaše, dneska zasa hodíš do piče, tvojho prasa, jebem do hlavy, jebem na teba, toto zabrána, môj ďal ti nedá. Nebudem teraz nejebaný, hodíš do piči, odjebaný, a piči nejebané vlogy. Teraz ti zajebem po pohnovi, tak hodíš do piči, raz, dva, tri, to buduje prečo ne, tých soke na tri. Hodíš mi povolať tam do lesa, teraz more do vyjebaného pralesa. Ja som vyjebaná nula, ktorá ti určí tvoje vyjebaná smrad, hlavne kurva. A mám ťa piči, preke som jak jedna formula, more. Mne sa páčil zase on. Tio, tebe sa páčil to? Nikto. On je piči stále, bo je rybár. Má zajebané siete na Torise. Dobre, starý, počúvaj, dajme mi ďalší vypočul. Matky piči si naložil. Už ma nezajímate. Hej, boha. Chcete počuť, prišiel dáku nálož, zakrič hejo! Chceš počuť dáku nálož, zakrič hejo! Počuli ste chlapci? Počúvaj ma tu vec, ty a počúvaj ma tu vec, jediná tvoja cesta je útek. Počúvaj ma a bež na ten kopec, ľudí nejaké kila zbola, potom zabrať nebude potom nebila. My chlapci dávame do bytu, ale tequila. Chápeš, čo ty dnes hľadaš, tvoja hlava prehýla. Tvoja nebilná gedula nemá na to, počúvaj ma, dneska som ja vrátí tvojim gratom. Dneska zajebem tak, jak ty nezajebeš nikdy. Počúvaj ma, žiadne imperaktívne sračky, jak matkine citky. A počúvaj ma, bežeš, tak počúvaj ma, bežeš, ty nerepuj, keď nevieš. A neskúšaj to znova, príde znova, dám ti facku kámo, konec koma a spola. A ty už to nerob viackrát nikdy. Počúvaj ma, bracho, úplne si piči, tak neskúšaj to viac. A neskúšaj to zas, bo ťa odkopnem koko do piča až na mesiac. Najväčší plán. Raz. Ktoré udáva, ja som rozbol, vyjebaný kokot. Teraz pozri do piče, more pohotovo, lebo ja repujem a nikdy sa nezastavím. A teraz moje vyjebané básne tu vyjadrím. Vyťahujem svoju vyjebanú vlajku a teraz si pravdivé rapy zajebem do majku, aby si pochopil, že ja som pustý, lebo žerem veľa more kapusty. Zajebem si jednu, jak ty neplácko, a potom pochopíš tú vyjebanú otázku, ktorú som dal na teba, keď ti jednu tu prijebem. A potom pochopíš, keď ťa more na zem vyjebem. Potom pochopíš, že si proto vyhral, aby si pochopil, more, ty si vyjebaný pirát, ktorý fúra, vyračené lodi, pičoviny more, tu na všetkých tak nudí. Ale teraz zajebem ti jednu vec, aby si pochopil, ty si vyjebaný kec. Takže dáme to tak. Bilo.
Zakričte, kto je za Miloka? Kto je za Roba? Neviem. Chcete ešte jedno kolo? Počúvaj ma Degeš, neskúšaj to znova. Počúvaj ma Degeš, jedna skúška znova slova. Počúvaj ma Degeš, nedáš na to lepo nevieš a nezvládaš, počúvaj ma Degeš. Počúvaj tie slova, čo si ide na teba, moja papula je chora a ty sa môžeš pojebať. Počúvaj tie slova, čo si idem ako jebnutý, úplne som prepnutý a ty ideš do lidi. Počúvaj ma vyjebane, nemáš na to vôbec. Počúvaj ma vyjebane, sprav si nejaký švanec a žer do toho tlustého punktu, čo si tehotný, more jakú čutku ty si jebal. Počúvaj, však ty si žena, jak si mohol byť niekoho vôbec jebať. Máš 27 či koľko máš rokov a stále si panič, koľko si spravil krokov, aby si bol bližšie k ženám. Jediná žena, ktorá si bol bližšie, bola tvoja mama, aj tá tvoja mama tá ti vôbec nedá, bo si vyjebaná nula, len taký malý kus semena. Dilok, kiko. Ideme zase. Ja som za tu potom to freestyle neskončil v base. Hej, raz, dva, zase tá hra začína. Každý kokot more teba preklína. Vyjebaná hlava, teraz tu nerepuje a tvoj vyjebaný flow každý opľuje. Aby si vedel, že ja som vyjebaný. Kokot more na hlavu pricikaný. Idem si stále ďalej vpred. Ale líčem si ten slavnostný vek. Vidiem jak hore jarný kvet a pôjdem do piče jak na nový medveď. Roztriem ťa mojím repom, aby si pochopil more, ty si pre mňa svetlom bola. Čo si ty, vyjebaný kokot, sme si do piči, lebo ja som tu na vyjebaná hra, ktoré teraz vyjebané ústne zbranie napíja, takže počúvaj, ty ako je mafia. Vyjebané repy, čo za piču stoja, more ide stále z repermi, čo sa neboja. Vyjebaná Permolaková ulica, vyjebané nejde jak tvoja palica. Vyjebané hlavne, čo ti hoci kto požičia, keď si ich brat a ne kamarát, ale vypadni sa do piči, pre mňa si len smrad. Počúvaj ma bratku, ja už neviem nakladať, ja už ďalší môj hit neviem zakladať. A ďakujem Robovi, že dneska prišiel, že ma v tom nenechal samého, takto som tu vyšiel. A počúvaj, keď sa ti nepáči môj prístup, tak tu nestoj, popiče pal a ten lístaj. Ja viem, že je susečovať, ja viem, že ho máte radi, mám ho rád aj ja. A my sme toho kamarádi, ak je to nechápeš, skús si to natlačiť do tej malej hlavičky a skús to pochopiť. Sorry, že vás rizujem, ani nechcem, a viete, kde chcem. Ja nechcem nič viac, len ďalej sa baviť a ďalej to robiť a robiť ten rap pre vás, lebo takto chodí ja. Ja ho robím rád a robím ho pre vás, tak to pochop, že Robo a ja sme jeden veľký kamarát. Čau. A každý tu poznáte jeho Denisa, keď treba vám love, on vám ich požičia, lebo on je vyjebaný reper, repuje jak vyjebaný trendsetter, aj keď niekedy som na neho najebaný, ale dáva vyjebaný flow zajebaný. Mám ho piči, poznajú sa naše mami, jebeme to more a jebeme si do rany, ale mám ho piči, aj keď je tu brat, ale záleží na tom, to je z nás kamarát. Jebem na teba, jak ty jebeš na mňa, teraz si zajebeme freestyle pre mňa za mňa. Ideme stále tu napred, aby ste vedeli, že my nebudú žiadny šmek. Hore ideme s čem tu stále, aj keď sme o freestyle mali na malé. Jebeme si aj v tomto tu stave, pozdravujem všetkých mojich kamarátov more, čo tu kýbu hlavami, našimi tu slovami, našimi prijebanými more vetami. Idem si stále, repujem, aby si vedel, že tvoju jebu hlavu oplujem. Keď nie si náš, ty nej si náš, tak chod do piči more a v hlave si radšej zváž, že kto si ty, vyjebaný smrad z Hindy, teraz repujeme koľko more pri pizde. Pre všetkých ľudí more, z Osečova a pre všetkých ľudí z Košic, lebo je to jedna priechodná hlava, ktorá tu na pecky
Baba rany zajebane.